Vítajte pri novom videu, sledujete kanál Rýchla fyzioterapia. V dnešnom videu sa budeme venovať stuhnutému trapezu, ako si ho odstránime na dobro, nie len čiastočne. Veľa z vás už určite skúšalo rôzne techniky, ako si uvoľniť trapez, či už loptičkou, valcom alebo vlastnými rukami. Tieto techniky sú síce efektívne na krátkodobé uvoľnenie a momentálny pocit úľavy v tejto oblasti, ale dlhodobo nefungujú tak, ako by mali, čiže tá stuhnutosť sa nám vracia. Pretože všetky tieto techniky riešia iba momentálny stav tohto svalu, ale nie jeho príčinu. Skutočná príčina, prečo tento sval tak často tuhne, je postavenie lopatky, postavenie ramena a hrudného koša. Trapez, ktorý nám tuhne, je väčšinou tá horná časť, on ale pozostáva z viacerých častí, má svoju strednú a dolnú časť. Tieto časti pri určitej tenzii alebo nápätí alebo stuhnutosti zabraňujú prirodzenému pohybu lopatky a tým pádom si namáhame viacej horný trapez, ktorý má v týchto úlohách koordinovať svoju funkciu otáčania lopatky. Čiže našou prvou úlohou pri cvičení bude sfunkčniť postavenie hrudníka, napätie v hrudníku, napätie medzi lopatkami horného, stredného a dolného trapeza a zlepšenie funkcií elevácie lopatky pri dvíhaní ruky. Prvý cvik, ktorý si ukážeme, nám bude uvoľňovať tie dolné časti a strednú časť trapezu, poprípade jemný ťah vo hornej časti trapezu. Máš tu hnutý trapez a bežné cviky ti nepomáhajú? V tomto videu ti ukážem, ako sa toho naozaj zbaviť a nie len uvoľňovať. Celé video nájdeš na našom YouTube kanáli, stačí sa stať členom. Tak klikni a pridaj sa a získaj výhody, ktoré ti to prináša.